Pokračujeme bodom číslo 6. Ďalším bodom je projekt základnej školy Kukučinova multifunkčnej ihrisko s umelou trávou mantinelmi. Splnomocnenec vlády pre šport vyhlásil výzvu na predkladanie projektov, kde je jednou z aktivít aj výstavba multifunkčného ihriska. Základná škola Kukučinova, respektíve riaditeľ, prejavili veľký záujem o účasť v tejto výzve. V zmysle výzvy je žiadateľom o nenávratný finančný príspevok škola s tým, že celé financovanie pôjde cez zriadovateľa, teda cez mesto. Jedná sa o celkové náklady oprávnené 40 000 eur, z toho 5% spolufinancovanie činí sumu 2 000 eur. Aktivity projektu sú zhrnuté vlastne v názve, čiže je to tá samotná výstava multifunkčného ihriska s umelou trávou pre deti základnej školy. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlasí do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje finančné prostriedky na spolufinancovanie opravnených výdavkov projektu Základná škola Kukučinova multifunkčné ihrisko vo výške celkového spolufinancovania projektu 5% zo strany mesta Vranov nad Topľou. Ďakujem. Dám hlasovať. Kto je za toto uznesenie? Za 18, proti nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené.